Tá sa volá Vyznanie lásky. To je fakt veľmi príjemná vec. Ahoj. Čiže, ahoj, ja sa volám Dáno, smiem sa týkať? Áno, jasné, Alena. Alenka, ahoj, odkiaľ si? Z Holiča. Z Holiča. Dobre, ako dlho si tu v Dubline? 7 rokov. 7 rokov. Áno. Máš priateľa? Áno. To neviem. Nie, asi. Čisto, ako sa volá priateľ? Tomáš. Tomáš. Čisto hypotetická otázka, hej. Keby si sa zrazu ocitla niekde na nejakom opustenom ostrove a mala možnosť si vybrať z tejto štvorice hercov, že fakt, že máš tu možnosť, že teraz jeden z nich, tak ktorý by to bol? Iba jeden? Iba jeden. Asi Robo Jakab. Robo Jakab. Akože frajer. Prosím ma. Akože frajer hovorí, že daj Roba, hej? Prosím ťa, zamyslí sa nad našim vzťahom, dobre? Ahoj. Keď som za tebou šiel, šlápol som na plyn. Chcel som ísť do Birminghamu a zastavil ma Dublin. Moja sestra bola včera veľmi zhulená. Tiež sa jej páči farba zelená. Hovorím, vieš, tu v Dubline všetci tak trošku sú na plyne. Takisto závislí ako my na Ukrajine. Veľmi sa mi páčia tvoje krásne červené šaty spolu s riflama. Zavolaj mi niekedy, keď budeš sama. Neviem, koho je to vina. Prišiel som za tebou do Dublina. Nebolo to trošku od teba fér. Ty si mi kúpila len letenky cez Ryanair. Lenže musím povedať, že mal som na teba veľkú slinu. Preto som priletel za tebou do Dublina. Túžil som po tebe, aby som si ťa mohol natrieť na chlebe. Ako si ťa rozotieram na nožíku, už Tomáš mi do chrbta vráža dýchu. Ale ja mu hovorím, čo si šiši, však to je joke. Ja som tvoj gynekológ. Neboj moja, spravil som teraz veľký kontraband. My pôjdeme na Nový Zéland. Ja som škorpión, ty si strelec, tak poďme na vec. Krásna, červená, milovaná Alena. Viem, že sa ti páči zelená. Už dal som si tieto írske okuliare, len aby som bol bližšie, aby boli bližšie naše tváre. Bože, až sa mi chvejú kolena. Neviem, čo to znamená. Ty úsmevom moje srdce si celkom rozochvela. No neviem, či viac, ako si chcela. Chcel som ti ešte položiť nejakú otázku, no už obína ma to pri opasku. Pocit, že ma berú nože. Ty máš
Náramok z Tomášovej kože? Nuž prajem vášmu vzťahu ešte veľkú silu. Ty máš tiež nejak rozobratú svoju milu? Neviem, aké dávate si dary lásky. Ja mám doma ešte nejaké staré MG-tonky pásky. Dobre. Je tam nahratý Gott a Rolincová. Keby sme si to pustili, to by bola situácia celkom nová. Už sa tie slová zo mňa len tak trúsia, ako krásne tie vlasy ti zakrývajú. Červeň v tvári. A že tam sa nám dobre darí. Potom som sa zobudil a bolo ráno. A ty si stihla povedať len áno. Toto bude krátky románik. Nebude už o ňom potom vedieť nik. Milá Alena. Mám ho až po kolena. Ďakujem pekne, je to pravda. Chcel by som ťa vyzvať iba k jednej romantickej veci. Ja som prišiel v tričku a ty by si mi mohla ukázať. Ja už pôjdem dozadu. No, ešte to nekončilo. A už to skončilo, hej? Tak som sa tak rozbehol, ale možno, že... Niekde sa dokončí. Dokončíme, skúsim. Mám ešte jednu takú. Vieš, nechcem byť veľmi detský, ale mohla by si mi ukázať aj... A teraz už naozaj idem dozadu. Prajem ti krásny život.